Vítajte na ďalšej z diskusí v Network Café. Dnes tu máme ďalšieho novozvoleného poslanca Mestského zastupiteľstva Martina Demského. Ďakujem pekne za pozvanie. Pán Demský, vy máte 43 rokov, ste učiteľ na cirkevnej škole, učíte angličtinu a ste novozvolený poslanec za volebný obvod číslo 7 a za Vimbark. Povedzte nám krátko taký váš kratučký životopis, kurikulum vitae, kde žijete, ako žijete a prečo ste sa rozhodli kandidovať za poslanca. Tak ešte raz ďakujem za pozvanie. Začnem asi tým, že som sa narodil v Bardejove, vtedy tu vlastne žijem. Počas vysokej školy som bol pár rokov teda mimo. Čo som pocestoval počas vysokej školy a tak ďalej, ale nakoniec som sa usadil tu opäť v Bardejove. Najprv to bolo na Fučíkovej ulici, tam sme bývali asi 15 rokov. A teraz veľmi čerstvo sme na Vimbarku, nejaký ten rok a pol. Tak sme sa s manželkou rozhodli, že by to bol dobrý ťah. A prečo som sa vlastne rozhodol kandidovať? Vždycky som sa snažil ako v tej takej komunite, v ktorej pôsobím, byť aktívny. Či už to bolo vlastne od strednej školy, keď som začal vlastne s hudbou. Jednak sme organizovali koncerty, jednak sme hrali, chodili sme po rôznych mestách a videl som, ako to niekde inde, čo je dobré, čo je možno u nás dobré. Ale ten hlavný dôvod bol ten, že som sa snažil byť akože aktívny a tak som teda prijal aj pozvanie. Bol som oslovený vlastne klubom KDH, aby som vstúpil vlastne do politiky. A videl som v tom ako možnosť ako skutočne ovplyvňovať ten život v meste, na sídlisku a tak ďalej. Tak veľmi čerstvo som tam zatiaľ, no ale to bol taký asi hlavný dôvod. Uh-huh. Teraz máte vlastne za sebou 3 zasadania Mestského zastupiteľstva. Bolo to také veľmi atraktívne, ako sa to celé zomlelo. Na tom prvom, potom tom druhom sobotnejšom a 3. riadnom. A ako vyhodnotíte celé to vymedzovanie si polí pôsobnosti klub KDH, trošku tak kontravedenie mesta ako člen klubu KDH? Čo si o tom priebehu zatiaľ tých povolebných zastupiteľstiev myslíte? To je taká dosť komplikovaná otázka. Ja si viackrát spomeniem, že zatiaľ som tam a trošku sa rozkúkávam, čo ako. Sú však veci možno, ktoré akože musím spomenúť, že my vlastne už v škole učíme deti, že spolupráca je asi tá najdôležitejšia vec, akože. A mám taký trošku pocit, že túto viazne, hej, nejako maličko, že často sme postavení, hodnotím na základe tých 3 stretnutí vlastne, že často sme postavení pred nejaké veci, ktoré vôbec neboli prediskutované, ktoré by som čakal, že sa proste akože o nich oboznámia, že sa spustia komisie, v ktorých chceme pracovať. Takže často ma to tak trošku prekvapilo, hej, že všetko sa robí pod takým časovým tlakom a mám pocit, že možno to nie sú vždy úplne tie najlepšie riešenia pre mesto. Čo sa zase budeme snažiť akože zmeniť v týchto. Boli sme napríklad napadnutí s tým, že sme prvé zastupiteľstvo neotvorili, avšak to bol ten náš hlavný dôvod, aby nás aj zo strany mesta, aby sme boli braní seriózne, aby sa dalo vlastne rozprávať, aby sme vedeli skôr o niektorých veciach, o ktorých máme rozhodovať. Čiže aby sme dokázali rozhodovať múdro a rozvážne, tak na to treba určite čas a napadla ma teraz vlastne vec, pre ktorú som aj do tej politiky išiel, že často mám pocit, že sa rozhoduje bez občanov a budeme sa snažiť to zmeniť. Len teraz mám taký pocit, že ono sa to rozhoduje nielen bez občanov, ale aj bez poslancov. A často, keď má niekto nejaký iný názor, tak je tam proste napadnutý a tak ďalej, že verím, že postupne, lebo ja takto beriem, že vlastne my sme boli zvolení, pán primátor bol zvolený, musíme spolu vlastne vychádzať a
a verím, že tú spoločnú reč nájdeme. Poďme ku konkrétnej práci poslanca. Určite ste počas kampane rozprávali s ľuďmi z vášho volebného obvodu z Vimbarku, sídliska Vimbark. Tam je to taká špecifická časť Bardejova. Čo konkrétne vám ľudia v kampani a možno aj teraz, ako ten feedback alebo odozvu na to, čo sa dialo na tých zastupiteľstvách, hovoria, čo vám hovorili predtým a čo ich najviac trápi na tom sídlisku? Čo konkrétne by chceli zmeniť? Tak ja osobne som sa stretol hlavne s tým, že to sú také staro-nové problémy, ktoré tam sú. A to je určite problém parkovania. Potom tam boli niektoré konkrétne lokality, kde vlastne obyvateľia tvrdia, že tam by bolo dobre možno prerobiť, možno vynoviť osvetlenie chodníkov a tak ďalej. Niektoré veci, ako asi sa tie medziblokové, tam je taký hlavný problém v parkovaní, vlastne to sa veľmi možno roztiahnuť nedá, tie parkovacie miesta. Zase na druhej strane sme sa rozprávali vlastne o tom, že sídlisko Vimbark prešlo si nejakou takou, že už to nie je až také mladé sídlisko, že ľudia tam možno aj dospelí, vyrástli a mladí, ako je u nás takým zvykom v Bardejove, často odchádzajú, že tie problémy možno tak akože trošku budú teraz menšie, čo sa týka parkovania. Takže budeme sa snažiť, sme tam vlastne 4 poslanci za Vimbark, takže aj dúfam, že cez takú spoluprácu vzájomnú vlastne niektoré také tie najpálčivejšie otázky, že skúsime akože na nich popracovať. Ja osobne, keď sa o tom bavíme, budem pracovať v komisii školskej a kultúrnej. To sú také zase mne blízke témy. Takže dúfam, že možno aj v tom sa to sídlisko tak trošičku akože zmení, že to bude proste poznať. Trochu ste mi pomohli, lebo ďalšia otázka je, čo konkrétne vy si beriete za agendu vo vašej poslaneckej práci a je vám blízke školstvo a kultúra. Takže čo si myslíte, že sa dá v tomto urobiť výhľadovo v priebehu tých 4 rokov? Alebo možno aj teda v tej dlhodobejšej vízii? A čo si myslíte, v akom stave je kultúra a školstvo v Bardejove a ako sa dá zlepšiť, respektíve kde je tam najväčší problém? Videli sme schvaľovanie všeobecne záväzného nariadenia na minulom zastupiteľstve ohľadom školstva. Tam sa nám podarilo, musím akože povedať, že sme navýšili ten normatív na žiaka VŠKD a takisto na vlastne potenciálneho stravníka, čo je vlastne každý žiak. Čiže to bolo jedna z takých vecí, čo sme si vlastne prešli a sme to vlastne všetci, celý klub za to zahlasovali, čo som veľmi rád. A možno tá druhá téma, určite príde tých otázok v oblasti školstva viacero, ale napríklad v tej kultúre máme tu super veci, ktoré sa dejú, ktoré ja veľmi rád navštevujem. Či už sú to možno orgánové dni, naposledy vlastne nedávno bol jarmok, čo mám takisto pocit, že je to taká, aspoň na východnom Slovensku, taká veľká vec, ktorá sa tu deje. Môj taký ten ako nápad, alebo čo by som sa chcel vlastne snažiť tu doniesť, je to, že dlhodobo napríklad si myslím, že turisti tu chodia na jeden deň. Hej, že pozrú si proste baziliku, pozrú si nejaké to múzeum, ale nemajú prečo tu ostávať. Lebo tie veci fakt, no nehovorím, že to je za jeden deň, ako dá sa tam stráviť veľa času a tak ďalej, ale priniesť možno takú každodennú kultúru a taký trošku život na námestie. Ja viem, že to je také klišé, hej, že to každý teraz akože priniesť život na námestie, ale zdá sa mi napríklad, že povedzme amfiteáter, hej, celkom dobrý nápad, ako skončilo to, akože veľmi sa nepoužíva. A minul som tam pozrel, že je v dosť katastrofálnom stave už teraz. Hej. Ja si napríklad myslím, že v lete sa tam kľudne mohli rozprávky a tak ďalej pre decká premietať s rodičmi, hej. A taký vlastne, čo by som chcel vlastne, to je, že by sa na námestí stále niečo dialo možno. Ako, nehovorím teraz možno v tých zimných mesiacoch, ale aby si Bardejovčania zvykli, že proste, že keď tam prídem, tak či už je to, ja neviem, akože dychovka alebo nejaké divadlo pre deti. Chcel by som, že by tu bolo viac toho života a ľudia proste, ktorí povedzme prídu do mesta, tak vedia, prečo tu ostanú. Hej, že si to vedia, je tu výborne, ostávam tu 2-3 dní, lebo stretávam ľudí, rozprávam sa a tak ďalej. Na námestí je fakt teraz akože veľmi, veľmi mŕtvo. No. Prečo? Prečo si myslíte, že je tam mŕtvo? Čo k tomu chýba? Lebo námestie je pekné. Tam jeden problém máme ten, že mladí ľudia tu cez týždeň nie sú. Ako povedzme, že stredoškoláci áno, ale vysokoškoláci, ak sú zblížša, tak prídu povedzme na ten víkend, ak sú zďalej, tak vlastne ani na ten víkend neprídu. Že takto trošku žije iba v tých takých sviatkoch a tak ďalej, ako je Veľká noc, Vianoce.
Ale na druhej strane musíme aj naučiť ľudí vlastne, akože, aby tou kultúrou trošku žili. A ja si myslím, že to má veľkú hodnotu práve aj v tomto, hej, že nechcem teraz hovoriť, že kultúra pre kultúru, ale skutočne by to mohlo priniesť aj konec koncov aj financie pre mesto, hej, že by tu bolo nejaký, ako spustiť nejaký možno divadelný festival. Hej. Viem, že aj menšie obce na Slovensku a tak ďalej takéto veci robia a týmto smerom by sme vlastne ako chceli ísť, hej, že... Ako sa podľa vás dajú udržať ľudia v meste, lebo Bardejov má problém s tým, ako aj veľa iných miest na východnom Slovensku, že mladí ľudia z neho odchádzajú a väčšinou sa už nevrátia. Teda takýmto spôsobom môže prísť Bardejov, alebo prichádza Bardejov ročne až o 200 alebo 300 ľudí trvalého pobytu. Takže čo si myslíte vy ako poslanec, ako sa dajú ľudia v meste udržať tak, aby neodchádzali? Ja som napríklad možno akože dôkaz toho, že bol som v zahraničí, žil som v zahraničí a vrátil som sa do Bardejova, pretože verím, že Bardejov je ako super miesto pre nejaký ten rodinný život a výchovu detí. Je to celkom akože bezpečné mesto. Máme tu dostupné, neviem, ihriska, máme tu dostupné vlastne aj školstvo, hej, povedzme v škole, kde ja pracujem, máme aj hneď zúška aj pri škole vlastne, čiže tie deti vôbec vlastne po škole nemusia vlastne ako nejako logisticky sa presúvať a tak ďalej, čiže vnímam Bardejov ako fakt dobré miesto na život. Určite, ale tam nemám ako čo vymýšľať, je tu málo práce. Hej, že ja si myslím, že prečo sa z mojej generácie, napríklad čo sme spolu vyrastali, tak takí sme boli 5-6 kamaráti vlastne a vrátil sa jeden, hej. Aj ten si našiel robotu v Prešove. Hej, čiže dochádza do Prešova a ostatní vlastne všetko ostalo v Bratislave. Je to veľmi komplexná téma, že by som teraz vedel povedať, kde je problém, čo je problém. Ale myslím si, že také zanietené aj mladých ľudí a tak ďalej, že sú tu nejaké startupy a tak ďalej, že niečo tu beží a tak ďalej, to je veľmi podstatné, hej, že my nemusíme vymýšľať ako nejaké novinky a tak ďalej. Stačí proste prizvať ľudí, ktorí sú šikovní, aby mali možnosť urobiť ten nápad, ktorý majú. Hej. Čiže, ale hovorím, netrúfam si takto ako na to povedať, že toto treba urobiť. Hej. Ako chcete vy pracovať s voličmi v tom zmysle, že aby vedeli jednak, čo sa deje v meste, jednak, čo sa deje na rokovaniach mestského zastupiteľstva a jednak, aby sa aj mohli zúčastňovať výkonu tej priamej demokracie cez tú samosprávu prostredníctvom napríklad poslanca v meste. Ja som tu už aj spomínal, že to je fakt taký problém, že robí sa niečo pre ľudí, hej, v úvodzovkách, ale ľudia s tým nie sú ani stotožnení, ani nevyšla vlastne nejaká požiadavka z ich strany. Zase, ako to, čo mám ja akože tak v hlave, je to, že bolo by dobre, keby možno každý ten poslanec, povedzme, aspoň minimálne v polčase ako svojho pôsobenia, ako keby vzdal nejaký ten... dal ľuďom nejaký ten... Odpočet, áno, že čo sa vlastne urobilo, čo sa stalo, som hľadal to slovo. Ideálne podľa mňa by to bolo, ako ak by sa ľudia stretávali z tváre do tváre a tak ďalej. Vieme teraz, ako funguje ten svet sociálnych médií a tak ďalej. Nehovorím, že sú tam akože všetko vlastne ako nejaké zlé nápady, keď človek číta, ale často sme k sebe asi také nejaký hrubý niekedy a tak ďalej a čo sa mi ako tak vôbec nemá zmysel ako nejako reagovať na niektoré veci, hej, keď sa nevieme normálne porozprávať. Napadlo mi ešte taká už dávnejšie vlastne taká jedna vec, že neviem o tom, že by napríklad na Vimbarku bola nejaká taká tabuľa, ktorá je skutočne aktualizovaná, kde sú veci, ktoré sa týkajú občanov a občania sa naučia vlastne tú verejnú plochu, tú verejnú tabuľu nejako sledovať. Aj to je taká jedna z možností napríklad, že netreba až tak veľa, hej. Ale hovorím, ešte sa stále tak rozkúkávam, že čo ako. A verím, že niektoré z tých vecí, čo akože tak mám v hlave, že proste skúsime aj zrealizovať. Čo sa týka mesta, tak kde vy vidíte Bardejov o 20 rokov a kde ho vidíte na konci vášho poslaneckého mandátu o 4 roky? To je taká dlhodobejšia a krátkodobejšia vízia mesta pre vás. Tak poviem, že tá krátkodobejšia je práve tie veci, čo som spomenul. Hej, aby proste mesto
od mája, povedzme, do septembra, aby tam proste našli ľudia niečo hodnotné možno aj pre deti, aj pre seba, aby sme sa možno aj viacej začali stretať. Vieme, že tá korona, akože to všetko, takto sme nejaké tie vzťahy prestali byť nejaké osobné. Takže toto je taká jedna vízia, taká krátkodoba skutočne, že aby tu bolo viac vecí, kde sa ľudia budú stretávať. Či už to je na Vimbarku, či už to je, ako som hovoril, v meste a tak ďalej, kde sa budú viac rozprávať. Už teraz napríklad sa mi naplňa taká jedna vízia, že ja som kandidoval, ale všimol som si napríklad, že v mojom obvode bolo skutočne už celkom to bolo narvaté. Akože boli tam mladí ľudia a boli tam aj niektorí, ktorých poznám a tak ďalej, takže ja som z toho ako veľmi rád. Že je záujem vôbec ako ísť, lebo toto je práve tá zmena, hej, ktorá podľa mňa musí byť a chcem napríklad fakt všetkých možno aj osloviť v tomto zmysle, že ak človek má nejakú takú, aspoň trošku takú tendenciu, že chcel by do toho ísť, tak určite by mal. Lebo jednak aj ten poslanec sa veľa vecí naučí za ten čas a jednak je to jediný spôsob, by som povedal, možno nie jediný, lebo viem si predstaviť, že ako fungujú tu aj iné občianske združenia, ktoré sú veľmi, veľmi aktívne, ale je to určite dobrý spôsob, ako možno niektoré tie veci vlastne posunúť, ktoré sa nám páčia a tak ďalej. Čiže v tomto smere som akože veľmi pozitívne zmýšľajúci. A potom bola to dlhodoba. Čo si myslíte, kde by Bardejov mal ako mesto sa vyvíjať v tom dlhodobom horizonte, treba o 15, o 20 rokov? Či by to mal byť priemyselné mesto, či by to malo byť mäkký turizmus nejaký, alebo takto? Skôr to vidím, akože máme tu neskutočný potenciál pre taký agroturistiku, pre turistiku, pre kultúru. Ako mali sme tu priemysel, ktorý akože, no, nepoviem, že celkom vymizol, ale už ho tu nie je v takom množstve. Možno každé pracovné miesto je dobré, ale v prvom rade by som ako Bardejov chcel ja vidieť ako také mesto, kde ľudia a turisti radi prídu, stravia tu týždeň, možno, takže v takomto nejakom, skôr v takomto nejakom v takéto nejakej podobe. Ako sa vám žije v Bardejove? Čo máte najradšej a čo najradšej robíte v meste? Mne sa žije veľmi dobre. Snažím sa nebyť závislý na politickej situácii, aby ma to nejako takto ovplyvňovalo. Ja som si našiel také nejaké fakt, že zázemie, ako na Vimbarku fungujeme. Máme tam napríklad detský zbor, hej, s ktorým sa nenudíme. Snažíme sa takto nejako aj tie decká, aby mali nejaký taký voľný čas a kvalitne ho strávený. Zároveň ja mám 3 deti, takže snažím sa v rámci svojho času akože aktívne pristupovať ku svojmu životu. No. A keď hovorím, že no, človek má stále nejaké také, hej, akože chvíľky ťažké, hej, a tak ďalej, ale celkom ako som, myslím, že tak pozitívne naladený aj z toho, čo sa tu deje, aj z toho, že by to mohlo byť lepšie. Ste učiteľ, tak ešte opýtam sa na záver, ako vnímate vy tú najmladšiu generáciu, tú, ktorú učíte, venujete sa aj hudbe, lebo častokrát počujeme, že to, tak my sme boli iní, keď sme boli mladí a je to také klišé, takže čo si myslíte o mladých ľuďoch, deťoch, žiakoch v Bardejove dnes? Práve nedávno som taký obrázok videl a taký s tými popismi zase, ako všetko je zlé, ako ak mladí ľudia pozerajú do mobilov. No ja nehovorím, že to je akože super, ale potom bol obrázok asi spred 60 rokov a tam všetci vlastne pozerali do novín. Hej, čiže akože ja si myslím, že tá doba sa nejako, jasné, že sa mení, ale najdôležitejšie je fakt ostať ako taký, ostať normálny, hej. A čo napríklad vidím je to, že musíme sa všetci naučiť spolu rozprávať. Lebo to nie je akože vôbec, že ten môj názor je super a teba potrebujem potopiť. A si myslím, že v politike bohužiaľ takto často funguje, hej, že nesnažíme sa možno od toho druhého sa niečo naučiť, niečo zobrať, ale snažíme sa ukázať, že ja to vieme oveľa lepšie a ty to vôbec nevieš, hej, že taká tá agresia a taká rivalita nie je vôbec, myslím, že v takej spoločnej komunikácii na mieste. Ja ešte, keď môžem, a teraz napadla jedna vec, čo som chcel povedať, určite. Lebo som sa nejako až tak nepripravoval na to, ale ja som vlastne chcel poďakovať vlastne všetkým, ktorí mi dali hlas, lebo práve keď som sa o tom dozvedel, tak som bol na ceste do Santiaga, som bol na takej 14-dňovej púti. Komposteli. Tak.
Takže ani som vlastne nebol tu navtedy a nemal som ani možnosť, takže ešte raz, je to pre mňa veľká výzva a skúsim teda nesklamať. No. Tak vám veľmi pekne ďakujeme za to, že ste prijali pozvanie do diskusie a nech teda vám to s tým poslancovaním vyjde a teda prejme veľa šťastia a úspechov poslaneckej činnosti. Ďakujem veľmi pekne teda.